Bol raz jeden chlapec Harold. Všetko, čo nakreslil čarovnou pastelkou, ožilo. Tak poďte všetci! Jedného dňa Los, Dikobraz, poďme do skutočného sveta. vstúpil do nášho sveta. Je tu nádherne. A sú tu priateľskí ľudia. Zmizni, Šmolko. Kde sú moje parohy? Od režiséra filmov Skutočný svet je lepší, ako som si predstavoval. Pozor! Ste v poriadku? Videla som tu losa. Ja som los. Bože môj, asi máš otras mozgu. Mami, Harold vie čarovať. S pastelkou dokážem všetko, čo chcem. Skús. To je muchopavúk. To bolo tvorivé. A strašidelné. Dám na dvere 3 zámky. už v auguste. Vieš, čo ťa oživilo? To, z čoho je tvoja pastelka. Je to najmocnejší a najzvláštnejší materiál na svete. Vosk. Číra predstavivosť. Nesmieš používať pastelku sám, je príliš mocná. Ja ti jej pomôžem. Ja mu neverím, niečo chystá. Keď je svet v ohrození, S pastelkou ma už nič nezastaví. verte v sílu Los, Dikobraz, prídeme na to, ako ho zastavíme. Týmto. fantázie. Budeš sa musieť viac snažiť. Harold a čarovná pastelka. Leď vyššie! Ako chceš. Začínam v tom byť dobrý. Čo si myslel? No vieš, ja až tak veľa nemyslím. Pravda. Už čoskoro.